3, 2, 1. Prajem vám naozaj, aby sa vám veľmi perfektne a dobre bývalo. Chránte si to, lebo je to už vaše. Dnes mal obec veľký deň v tom, že vlastne nielen obecný úrad, ale aj všetci občania s nami oslavovali to, že vlastne 36 rodín sa mohlo nasťahovať do 3x12 bytových jednotiek. Doteraz ako nebol problém, ale od začiatku boli problémy také, lebo som dosť bol prekvapený, ak som nastúpil v mojej funkcii, keď som tu prišiel prvý raz ku tým bytovkám, tak určite tam nebolo to tak rozobené, jak teraz je. No ale keď som tu prišiel, tak normálne som sa bol prekvapený, že to chýbalo normálne, sociálne siete, všetko tu chýbalo a musel som dokončiť ja. Tak, priatelia, som momentálne zase v obci Bystrany. Predtým som predstavoval vodovod, kanalizáciu. Teraz bývanie. Videli ste, aká radosť bola, aké slzy išli, naozaj tlačili do očí ľuďom, keď dostali konkrétny byt. Samozrejme, vyberalo obec ľudí takých naozaj, ktorí nemajú kde bývať. Sa mi páči, ako dobre tie bytovky, ako... Tešíme sa. Že by ľudia išli dnuka. To nemali kde bývať. Pekne, áno, prosím. Ja nemám kde bývať, ani ja, ani žena, no tak som rád, že som ako v bytovke. Ja si myslím, že toto je cesta, aby sme naozaj už konečne pomáhali tým Rómom. My sme tu na to, aby sme pomáhali rómskej komunite, aby sa im naozaj lepšie žilo. A tu máte dôkaz.